Jo ľudia, zdravím vás u nového videa. Dneska si tu dáme Animal Hospital, áno, a máme Shift 1. Chceš si zobrať kávu? Ja som to... Nie. Idem pre pacienta. OK. Ako prvý shift, ako vidíte, je veľmi jednoduchý. No a čo sa tu teda robí? Musíte prežiť čo najviac shiftov, bez toho, aby celá vaša party zomrela, alebo pojedlivla, hej. Že hrubý pojďte. Emír, podbajte pojďte. Dobre. Ale fotku nemusíme kúkať, lebo nemôžete. Takže na prvý shift je totálne easy. Hej. Dobre. Prvý pacient a druhý pacient budú potrebovať herbs. No, ten prvý bude herbs, takže herbs. A ten druhý aj drops. Takže toto bude také, aby vám nezomreli ani traja pacienti, hej. A tí, ktorí chcete vyskúšať hrať Animal Hospital, tak môžete môžete si vyhľadať, že Animal Hospital a už to budete mať. Chceš ty tohto pacienta vyliečiť? Počkej, to si ty? Aha. No. Prepáč, svietilo mi to na červeno. Keď to svieti na červeno, čo to znamená? Čo keď svieti na červenú? No, to číslo nad dverami. Jaj, že je tam pacient. Dobre. A doktor nám práve prichádza. To je doktor, ktorý sa volá, že doktor Herlow. A čo znamená ten mozol? A tie percentá v ňom? Ubúdajú mi. No, to musíš piť kávu, aby si prežila. Lebo keď budeš mať nulu, tak si už zomrela. Ja budem kúkať cez kamery a ty si zober kávu. Ja som bez, ale... Chceš tohto pustiť, či nechceš, lebo toto je anomálka. Ty ho chceš pustiť, keď je to anomália? A čo to znamená? Že by nemal chodiť do nemocnice. Prečo nie? Lebo anomálie sa môžu premeniť na skinwalkera. A tak. Tak ho chceš pustiť? Nie. Tak zatvoríme. Out of service. Rejected me. How dare you? Beep, beep, beep. Beep, beep,
Toto je anomália. Mama, toto je anomália. Ty ho chceš fakt pustiť? Tak nie. Tak ne? What? No service. Get out your anomaly. Druhá anomálka. Tak toto není anomálka, toto je hitbanger. To zase. On tu bude stále takto klopať na dvere. A potom sa rozbijú. Poď, Jobišu. Ľudia, ale keby ste chceli vedieť, tak proste včera o 20 či 22 niečo, neviem, bol update a ja som nastihol, ale aj 1999 Forest, takže dneska si natočíme ešte 1999 in the Forest. Bol tam mini biome. Can I ever get a coffee? I love the rest of the learning. I eat a food. No, ale chceš si zobrať kávu? Pôjdem. Tým pacienta a pôjdem. Čo tam robíš? Ako mám dať infusku? Musíš ju ísť zobrať a potom dať, že apply treatment. Poď takým. Je to pacient. Najlepšie. A kde je infuska? To je infuska. IV drops. Ale vedela si o tom, že na pečke je anomália Áno. a ona sa potom premení. No potom tu bude dead rituál. Ne! Ja som ti to hovoril, že bude dead rituál. Tak ho tu zabijeme a my ideme. To nemôžeš. Keď je neuhasíš toto, keď je neuhasíš tieto, tak on tu potom zomre, lebo toto je smrtiaci rituál. Dobre. A teraz kúkaj na jeho oči. On sa zrazu... Vidíš? Jak si... Áno. To si ho mala radšej zabiť už. Že mu dáš proste inú ingrediencu. No, neviem. To vyšetríš? No. Dobre. Daj kávu. Tak poď. To sa nám otvorí potom.
Mama. Ne. Ono to trvalo dlho. A my sme ho refusli. To som si No ľudia, práve nebudeme mať second coffee machine. Bro. To je veľmi zlé, ľudia. Bro. I want to check in až patient. A ty si kdo? Tokio i Fiuku. Tommy Beer. No. Tommy Beers. Dobre. On ide opäť tiež. Prečo tu je Bad Monster? Ľudia, kúkajte na tento trik. Zoberete Maple Syrup a on si ho zobere. A get out. A dostanete, že Maple trik. Lebo sú tu, že a to pridali v minulom update. Áno. Hidejč. Medicína a termo. Dobre ľudia. Ja prankujem. Čo? To bola anomálka? Ľudia, to som ani ja nevedel. Fotka vyzerala proste normálne. No ako som ja kúkal, tak vyzerala normálne, ale ja som bol zabil a zrazu to bola hromalka. Ja som to ani nevedel. Tak, ale idem do škôl. Pip. Za 1000. Že use to revive one dead player can't use on self. Bruh. Tak toto je cool. Second faster. Dobre. Ľudia, keby ste chceli vedieť, ja neviem, čo mám povedať, ale poviem vám jeden vtip, rovno aj dva. A ten prvý vtip je takto. Čeknem tohto tu pacienta. Nekúkam na fotku. Dobre. Čeknem ho tu. Poberám sa. Potrebujem sa blchnúť. To bol ten vtip 1 a teraz vám ho poviem. Toto nie je ešte on. Ratev! Ide jeden Slovák v Amerike a ide jedno auto, v ktorom nesedí nikto, ale
Keď ho zastaví, tak uvidí, že ho šoferuje Ratev. Potom povie, že Ratev! No. Tu kričí. Pem, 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 pem. Surgery. Ratev je na smrti. Brah. Ne, oni na smrti. Potrebujem ho vyliečiť. Bandáž, medkit a IV drops. Poď, to stihnem. Nejsi na smrti. Yes! You successfully completed the surgery. Yes! A raz, ľudia, sa mi podarilo na 1 sekundu zachrániť pacienta. To ja som sa tak radoval. Takže medkit, maple syrup a herbs. Pamatujem si? Medkit, maple syrup. Okay. Medkit, maple syrup. Herbs. Dobre. Ja tu neviem, prečo môj spolupracovník tu len tak je. No toto už zatvorím. Tak. Pre istotu si zoberiem kávu si berem. Tak. Tak. Idem na fotku. OK. A tak. Toto je tak. Kamu? A na čo? To bol Bad Monster. Čo to znamená? Že na čo budeš Dobre, mama tu. Ja som už dostal. Achievement od Rona. Nevermind. Ja neviem, prečo som kúkal. Koľko máš? Ja som ju zobral. Prečo? Lebo som nechcela, aby... No, nechcem... Proste... Som potreboval ju vypiť.
Ale veď za 1 minútu bude. Ale ja som zachránil Ratevo na surgery. Na 5 sekúnd. Na 5 sekúnd. Auč. Ja neviem, práve že už som sa tam chystal ísť. Ale fústu ma Hage a Bryces. Sirup, Herbs a Medkit. Biscuit genu, I was blocked, I won't be Povedz in your dick. Môžeš si ísť pre kávu. Choď si pre kávu, cinkla. Tak ľudia, ako viete, koľko máte. 6, 7. Včera som nemohol natáčať, lebo sme mali party. Bryce, Thread, Eisen, Flu. OK. Ty si na trojke? Aha. Medkit, Drops a Sirup. Biscuit genu, I was blind, the boy died. Ale keď bude niekto v rume... Je tu doktor. Maybe missing unstoppable. No, unstoppable. Čo hovorí? Stay alert. The taser. Taser si berem. Si chcela zobrať ty? Hej. Ty sa potrebuješ trocha zlepšiť. Dobre. Chceš ho ty čeknúť? Normálne. To zdržal. Dobre. Pip, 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 pip. Yes. Až blabo. Máte si tu nejaké oči. V nejakej miestnosti? Operačnej. 8. Áno. Dobre. Ja mám jeden trik, kúkajte. Zoberte aj drops. Ne. Kúkajte. Mass of ice. For e-monster. No. Ale toto je surgery. Toto je už na smrť. Takže tu musíš rýchlo. Ivy drops. I am hungry. Teraz čo? No, ja ho tajznem. Pš.
ale prečo on išiel do surgery a potom, že I am hungry. Ja som si ale aj myslel, že to bude tá nová anomálka. Že bude chodiť tak. Zasroň! My coffee. Still here? Huh? Last guy got eaten by bad monster. And it's a fake egg. With me. Ľudia, toto je doslova ako keby takže jednoduchá hra. Ja si to len takto. Tak. Always good game. I play Ewa Mega. Ewa Dobra. Muk. Muk. Muk, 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 muk. Muk. Dobra. Ruby Fox. Ten taser. Keď je toto animálka, tak nenávidí fotky. Kuk, muka? Ľudia, ja ju nekúknem. To bude kurz foto. Ja to viem už. Nie. Nechci červený. Tak to dáme. Sice je to animálka, ale tak čo sa naučí. Koukejte na to, co se hýbe. I have an apartment. Ty bola papúr. Bolo, že to je niečo zelené na zemi. Tak to je slíz. Čo to znamená? Kúkaj. Co? A je zrazu preč. Čo? Kúkajte na to, ľudia. Ja som ho vyhodil do koša. Doby's good game. I want blood človeka. Ja som tu postielala jednu anomálku. Tyruň. Dobre. Pink, pink. Dobra. Jezus. Matkiet. Mam to z... Doby's gugenu. I was blind. Come on, me blind.
Liečíš 7? OK. Ja idem ku anomálke. Ja ju vyliečím. Tu sú dvaja hajdry. Ping, pere, ping, ping, ping. Ping, pere, ping, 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 ping. Ľudia, ja som si to všimol podľa toho ránu. Ja som to tam videl, tak ja... Čo? Proste tak, no. Pip. Pip. Klip. Rush. Bleeding. The best good game. I was bra av mer borg. Bombardengula. I'm hungry. Čo bude? Čo sa stane s ním? Ja si pamätám, že toto je tá anomálka. Ktorá? V miestnosti 2 je anomália. Ja som ju proste pustil zo srandy. A je z toho... Ne. Ja som mŕtvý. Mimik. Ja som mŕtvý. No super, a teraz ja tu mám byť sama. Ale ja nie som naozaj mŕtvý. Mama, keď zomrem, tak ty musíš hrať sama. Ja som nezobral kávu. Lebo ja som mal iba 10 mozgu. Iba 10 som ho mal. Tu je. Tam boli iba 2. Ona vedela si o tom, že po tomto shifte bude huge anomaly attack. To fakt. Maple syrup, celú. Bra. Pchám ti to do zadku. The doctor is arriving. On bude bežať. Huge anomália, tak ja ti to hovorím. Poď sa kúknú na správy. Oni tu všetci utekajú. A ten uteká. The ambulance is coming. Vidíš? Čo znamená? Že príde ambulancia a niektorí budú anomálie a niektorí nebudú anomálie. Critical. Ne. Tu je anomália. Thank you, doctor. Critical patient in room 7. Dobra. OK? A na šiu 10 bude tiež. Príde ambulancia ešte. Ja idem surgery. Nechám ťa uspať.
Ona zomrela anomália. Yes. Zase červené oči. Neviem. Počkaj. Ne. Ľudia, ja chytám paniku. Ti uberú ten mozog. No tak díky, tak poďme zabiť. Dead ritual. The ritual was completed. Bruh. On zomrel. Idem na 6. Dobre. Osmička odišla. To som robil ja. Kamo, ja za chvíľku budem mŕtvý. Ja mám iba 11 mozgu. Musí si dať kávu, keď bude. No nebude. Tak. Mama, nechaj to na mňa, dobre? Ako sa zbavíme tých červených očí? Purpura jednotku. Už to nejsú. Try dice. Ľudia, to je zase. Ne. Ne. Bro. Ja odtajznem ešte. A teraz čo? No, ľudia, ja si gubím skener. On je už skener. Koľko si mala mozgu? 6. Čo? Kde si? Ty tu nejsi? Ja som naživu. Mám sa nechať zabiť? Môžu byť rajky, dobre? Ľudia, toto je koniec. Dovidenia.